I think we're just getting started. Zdravím všetky brohlačov, som späť a dneska som si prinesol pre vás PS Vitu. Ja už mám doma síce dlhšie, ale dneska je oficiálny release day, tak dneska preto robím toto videjko. Pokiaľ si kúpite PS Vitu, tak by ste mali dostať tieto veci, čo tu vidíte, okrem teda hry, samozrejme. Čiže samotnú PS Vitu. Ďalej. Tieto dva kábliky. Jeden je kábel k adaptéru. Vlastne toto sa pchá vlastne sem. A tento vlastne toto USBčko špecifické vytvorené pre PS Vitu sa potom vlastne obchá do PS Vity. A toto klasicky do zástrčky. Čiže vlastne dostanete v balení dostanete adaptér, USB a kábel do zástrčky. A samozrejme aj PlayStation Vitu. Ja osobne momentálne vlastním 3G verziu s Wi-Fi, tá je v hodnote 299 eur. A som si pre vás prichystal nejaké špecifikácie, čo vlastne teda tá Vita obsahuje, alebo z čoho je poskladaná, z jakého hardwareu. Čiže procesor ARM Cortex A9 Core, proste štvojjadrový procesor to má v jednoduchosti, 512 MB rámku, uložisko, to podľa toho, aké si kúpite. Máte v dispozícii 4, 8 a 16. Pamäťovú kartu. Displej 5 palcový, OLED dotykový, 24 bitový, rozlíšenie 960x544, ovládanie touchscreen, 6 osový motion senzor, 3 axis electronic compass, D-pad, 12 tlačidiel, 2 analogové. Má to prednú kameru, zadnú kameru a má to 3G pripojenie Bluetooth a Wi-Fi. Keď už to mám tak dlho doma, tak som si to aj vyskúšal. Mám to už pripojené aj na PlayStation Networku. Ešte také maličkosti. Tu sa pchajú vlastne hry. Hra je takáto maličká. Ja osobne mám tu Uncharted. Vlastne to vapcháte takýmto štýlom. To si takto chytíte, stlačíte, zatvoríte. A tu sa pchajú vlastne pamäťové karty. Ja mám osobne 16 GB, jak som hovoril. Toto tu vlastne sem takto obcháte. Zastlačíte a schováte. Úplne jednoduché. Máte tu dva pady. Dve pady vlastne. Ako keby ste mali kvázi klasický PS3 ovládač v ruke. Akurát máte to vlastne na tom handheldu uspôsobené. Zapnete to týmto tlačítkom. Chvíľku sa to spúšťa. Má to silné repráky. Fakt silné, čo som nečakal. Na chvíľku sa vám to spustí. Máte dotykovú obrazovku. Chvíľku musíme počkať. Reaguje to perfektne. Nečakal som, že to takto reagovať bude osobne. Máte tu tlačítko Home button. Tu máte vlastne záložky, čo máte vlastne aké aplikácie aktívne. Povedzme, že si spustíme kúpríklad trofeje. Dostaneme sa do trofejí. Teraz počkáme, kým
vlastne načítava, ale to má pripojené k Wi-Fi aj k Bluetoothu. Niekedy sa to samozapne ten Bluetooth, čo dosť nechápem, ale to nevadí, to sa dá jednoducho vypnúť, čo vám hneď ukážem, akurát si počkáme chvíľočku. Spredu máte dotykový displej a zozadu máte tiež vlastne taký dotykový panel, vďaka ktorému vlastne môžete ovládať aj určité veci pomocou prstov zozadu. Aha. No. Už to tuším nabehlo. Tam vlastne boli ukázané trofeje. Trofeje z tých hier, čo máte vlastne na PS Vite. A to mám konkrétne Uncharted, Golden Abyss, jak som hovoril už, a vlastne ten Welcome Park. To vlastne máte nejaký tutoriál, by som povedal, aby ste sa vlastne naučili, ako to ovládať. Tlačítko Home Button. Dáte to preč. Veľce jednoduché a šikovné, by som povedal. Potom fotoaparát tu máme. Poťak to má celkom slušný. Myslím, že dokonca keď si to updatenete ten firmware v tejto konzole, tak budete mať aj možnosť nahrávať, čo som ešte ja osobne neskúšal, lebo som nemal na to čas. Stlačíte tlačítko Home a jednoduchým pohybom aplikáciu ukončíte. Ďalej hudba. Stiahol som si z mojej PS3 hudbu do PS Vity. Čiže všetky pesničky, čo tam máte, sa vám tu vlastne natiahnu pomocou toho USB káblu, ktorý ste dostali. Je dokonec do PS Vity v obchate a tam ten druhý klasicky do PS3, spárujete to a už to ide. Máme tu Assassin's Creed Revelation, čo som dostal k zberateľskej edície soundtracky, tak si jeden pustíme. Ozvučenie je kvalitné, na to, že je to taká malá konzola, alebo handheld. Môžete to posúvať dozadu. Akú máte chuť. Proste krása. Fakt za tie peniaze sa oplatí táto vecička. Ja som si myslel, že to bude niečo jak PSPčko alebo jak 3DSko. 3DSko není tiež zle, samozrejme, mám ho tiež doma. Môžeme si ho aspoň porovnať dneska. Klasicky, presne vás to baviť. Hotovo, vypnuté. Pokiaľ chcete, pokiaľ ste niekde vonku, podržíte PS button. Tu máte vlastne jas, ktorý si môžete obovoľne meniť. Tá baterka vydržala dlhšie. Ja som si aj vypol mikrofón, ktorý si môžete zapnúť, vypnúť, lebo teraz existuje možnosť party vlastne s vašimi priateľmi. A môžete vlastne sa rozprávať, o čom chcete, nemusíte byť konkrétne v hre. Ďalej, čo sa týka hier. Ja som si tu stiahol demo z PlayStation Store. Ja mám osobne český PlayStation Store, mám český účet, ktorý sa nastavuje v settings. Dúfam, že to zase crashne, snad nie. Chvíľku to trvá, ale výsledok za to stojí. Musika. Tu
Už máte kompletný store so všetkými hrami, čo vyšli, s prídavkami, s demami. Čiže pokiaľ nemáte chuť si kupovať ešte hru na PS Vita, tak si kľudne môžete vyskúšať všetky dema, myslím dokonca, čo vyšli. A to ich tých je podstatne veľa. Tak môžete vidieť, je ich tu dosť. A hry si tu môžete kúpiť. A tých je fakt veľa. Na to, že to teraz vyšlo. Virtual Tennis, Wipeout, Uncharted, Touch My Katamari, Top Darts a iné srandičky. Motor Storm. Fakt je to tu veľa. A to teda český store. V takom americkom alebo UK store tam musí byť ešte viacej tých vecí. Tak si pustíme kurde Uncharted. Chvíľku to trvá, kým sa to spustí, ale... Stojí to za to. Grafika je úžasná. Takto to síce nevidíte, ale... Pokiaľ ste to mali v rukách, tak klasická znělka z Unchartedu. Continue. Pokračovat tam, kde som ja osobně skončil. Jasné, na normály si to dáme. To je to ťažko, ide dokonca, mi sa ťažko hrá, lebo musím pozerať aj, že či vidíte všetko, čo máte. Dokonca aj nabíjať môžete, od toho dotykového displeja, aj LDS. Čiže chytí grip do toho. Už vám to ide lepšie. No neviem, či sa to nevytrepem osobne, lebo... Vlastne musíte udržať rovnováhu. A to není najjednoduchšie. Hovorím, ťažko sa to opisuje. Je to úžasný zážitok. Graficky to vyzerá úžasne. My som to fakt porovnal k PS3. No a to bola taká ukážka. Však si to zahráte aj vymyslím, tí, ktorí si to budete kupovať. Ešte si porovnáme veľkosť 3DS-ka PS Vity. No a to vlastne si má manuále, ktoré dostanete k tomu manuály. Špeciálny zaručák a také veci. Samozrejme dostanete k tomu aj kartičky, ktoré môžete využiť k istým hrám. Vlastne zmiešate túto realitu s hernou realitou. Hral som tam napríklad Ohňostroj sa tvá Sparkles. Tam vlastne chytáte rakety a tie vybuchujú, keď sa ich dotknete. Čiže 3DS-ko. A je tu 3DS-ko. PS Vitu. Sekundu. Keď si tak zoberete 3DS-ko a PS Vita, pomer obrazu, síce ono to má dve obrazovky, ale aj tak. Podľa mňa
PSVčko úspěšně vyhrává tento souboj. PSVčko je, myslím, že ťažší, má konkrétně 265 gramů na rozdíl od Nintendo 3DS, to je ľahšie. A každopádně je to kus stroja PSVčko a Nintendo 3DS, ale určitě po grafické stránce a po všech těchto stránkách PSVčko vyhrává na 3DS-kom, aspoň podle mě. 3DS-ko je super, ale myslím si, že PSVčko je lepší osobně. To je tak všetko, milí brohláci, nezabudnite nakupovať brolohu, samozrejme, a uvidíme sa u ďalšieho nejakého takéhoto videjka. Snad so mnou zostanete. Ostaňte naladení. Čau.